Vítajte, sme v Robloxe a hráme hru Epic Minigames. Počkaj, super flash, poď sa pozrieť, tu sú ľudia, ktorí to vytvorili. Nejaký... OK, ja idem prečítať hento meno, lebo to je vážne vtipne. Woteširikazo. A ten druhý sa volal... Typical type. Lobby builder a game creator. Ten si vytváral minity. A ten ho postavil toto. A toto máme mistra Dortíka, ktorého poznáte z môjho City. A zahra si asi s nami. A vypni si AFK mod, prosím ťa. Okay. Asi niečo teraz píše, alebo neviem. Ako sa nastavuje AFK mod? No teraz ideme všetci hrať. No, poďte. Tomu myslím. Máš to portlo? Hej, si povedal, že si mám vypnúť AFK mod. Ja sa si neviem, prečo nevyplom to proste. Počkej, ja vás idem spektiť. OK. Discorda. Utekajte z labyrintu. Čože? Ja neviem ako. Poď za nimi. Pustí ma to? Áno, za chvíľku ti odhodí stena. Tam bež, tam. Rovno. Teraz sa otoč a tam za ním. No to Tak, sek. otoč tam a potom sem tam do tej časti, ktorá si ti otvorila. Sem? Tak, áno. To je strašné. Teraz tam, dozadu. To je strašné toto. Ja nič nevidím. Tam ďalej, Saro. Saro, otoč sa. Otoč sa tam, tam. Bež. Zistila som. Musím zatvoriť totiž to dve časti. Tak... Mal som 1 sekundu, to bolo nemožné. Tak tady, Kerol. Máš pekné triko. Čauky. Torto. Tak mu to napíš, ja to neviem vysvetliť. O nie, toto nenávidím. OK, ja neviem čo to je, takže ja sa nemám čoho strachovať. Aha. Nie! To je strašidelné. Kedy sa môžem hýbať? Ja neviem. Nie! Ja som nedala ani jeden skok. Dobre, Kati, Kerol. Dobre, Kerol, to bolo pekné. Ešte ja neviem spektejtovať. Jeden. Na ktorý chodím, ja musím skočiť. Dobrý typek. Šumáňo, on to skoro prejde. Ja to neviem pozerať. A máš tam taký odklad, pektíš. Veď mi nenechá vybrať koho. No, tam máš také šitky, ale keď už je jeden, tak ti to nenechá. Ježiš, musíš sa uhýbať pred bombami. Do prvej osoby. To z prvej osoby, ja som z tretej. Na príklad. Ale prečo nie je lepšie v strede? Jau. Ja to rozmačkalo, ale vidíš torta. No ja som tam tiež. Teba. Nie. Aj, Dortík tu ešte? Dortík prežíva. Ježiš, Dortík. OK, Dortíkovi to nejaký... Čo to je toto? To bolo strašné. To bolo strašné. OK.
dopredu, Kero, chod dopredu. Za to snažím nejako obadať, ale ťažko sa to robí. Nasledujúc doľava. Pochopila som, ale... Ale ja to hýbem. Keď ty musíš dostať hore. Čo, kam hore? Ja neviem, čo s nimi musíš robiť. Možno Nie, ja ich musím, toto, nech sa, ja ich musím zhodiť, no, oni nevedia, čo ja budem robiť. ty si obstuj. Ok, jeden ďalší dole, dortík tam ešte je? Ok, Ne, jejda, jeden, moment. mám Jeden, jednu sekundu. dvoch máš. Dobre, vyhrali Super Flash 2004, Killer Wow a nejaký Quest. Poď za mnou. No. Vidíš ma? No, poď. Kde? Čo? Každý? A to čo? Som. Ale ne, gulečník! A poď sem dole. Mne niekto požiadal o priateľstvo. Ty si... Aj ja tak, tebe tiež niekto? Nie, toto je, kto bude mať najviac blok na druhej strane. No ja neviem, aká som modrá. Asi. Som to preskočila skoro. Zatiaľ vyhrávame my. Počkaj, to má mať viac alebo menej? To má menej na svojom poli. To sú zatiaľ modrí, ti poviem. No, mne to nejde. Ani mne, ja sa tu len kochám, ako moji spoluhráči dobre vedia hrať túto minihru. Ale no tak, my tu máme 200 miliónov. My tu máme dve. A ja som vám preskočila podľa. Že máte asi viacej, nie? Nemyslím. Či? Možno, je to možné. Hej, máte viac. Jak tak myslíš, ja neviem, či viac ako vyhral. Nech som to nechce rátať. Kto vyhral? Red Team win. Aha, vyhrali ste. O dve. Poď sem, poď za mnou. Hop. A poď sem. Dole. What? Kde sme to? Poď sem. Mám si dať Pokémon? Nie, poď za mnou. Kde si? Ja už som prešla tam. Dovej. Tiež čo ja. Neviem. Ty brďo, toto sa obávam, Karol. Čo? Niekto žije po mne? Čo tam máme robiť? Ty mi nepovedal, čo máme robiť. Tak po mne je. Vyšel. Kde to vidím? Level 1. Hore. Povedz mi, ako sa robí AFK. Povedz mi, ako sa robí AFK mod. APK. Kým to napíšeš, ja to strihnem. Play. Tak, sme späť. Teraz hráme nejakú minihru, kedy musíme rúbať drevo. Aha, to si povedal skoro. A ty si v akom? Asi v modrom. A jak to ja? Jak ja kácem ten strom pokácem? Normálne, zober si sekeru a kápiš. No nejak mi to nebere. Stikla medzi stromom. No mne to nejde. Ide.
A nemám zapnuté zvuky. Hurá, je to hotové. A čo s tým stromom potom? No, on padne. To je úplne fantastické kácať stromy. To je najväčšia zábava na svete. Máme 4. Ešte 4 nám zostane. Congratulations! You are now level 2. Ja som 4. Ale my vyhrali sme my, či? Lebo my už sme mali skoro všetky stromy. A my sme mali skoro všetky. Si hovorila, že 4, nie? Či level? My sme mali 4 nepokácané. Je tak, ok. My asi jeden. My asi jeden alebo dva. Dortík prosí, aby si ho pozvala do budúceho videa. Ale mne sa toto zaseklo. Počkaj, ja si resetnem charakter. No čo? Prečo? Ja tebe sa zase zaseklo. Tu máš teda šťastie. Tu máme teraz, ako chápem, búcha do tých kociek? Hej. Mne furt niekto klope na dvere pri natáčaní, ja to tak nenávidím. A to dievča jedno naháňa Dorčíka a on mu to vždycky pobere. Jaj, to bude zase o tom, kto má viac. Dorčík je červený. A ty si modrá? Ja nie som, lebo ja som sa musela resetnúť. A bola si? A ja som nebola, mne sa to zaseklo skôr, než tú minihru spustili. Má také ovládanie blbé. Do Red Team? Prečo? No okej, no. Ja nechápem, prečo tu je furt vianočné lobby. Block Cities Brawl. To je o čom? To je o čom? Neviem, v čom spočíva toto. Aj, nechcem, aby mi furt niekto klopal na dvere. Aha. Mám pestívku. Mám nejakú pest? Ja my sa máme... Ale nie, Dortík, choderický. Neviem, prečo zase po mne. Tak zase po mne. A to ma celkom bavilo. Teraz to na chvíľu strihnem, lebo môj brat klope na dvere. Tak, ospravedlňujem sa za tento strih. Kerol, nejako ťa nie je počuť. Ja neviem, prečo ma není počuť. Ty, tak teraz si zase vykrikla. No, o čom ide v tejto blbostičke? Musíš sa dostať čo najďalej, nesmieš sa nikať zraziť a musíš sa ujbať škatulám. Za nami je taká priepasť, do ktorej nesmieme padnúť. Aha, není to asi tak ťažké. Na chvíľku spravíš chybu a už si koniec. A zase tak ťažké to nie je, akurát idú moc pomaly tie krabice. Takže nestíham sa. A keď narazím do krabice, je po mne? Nie, není po tebe, ale ono ťa tu tlačí tá škatula. Do zádu. Aha. A za tebou je taká priepasť, do ktorej ty nesmieš padnúť. Ešte Už mám. mŕtva? Nie, ešte žijem. Úplne v pohode. Práve som trochu nejako zrýchlila. A ja neviem prečo. Okay. Všetci, ktorí prežili. Čo má to zelené nad hlavou? Zbierať mraky? Áno, musíš zbierať mrakov, aby si ich pozbierala. Pat! Kto má vyšší mráčikov, tak vyhráva. OK, budeme spolu, že áno? Aký si tým? A nie! To je jak trambolína! To nie je
No o čo to je? Som červenatý. No ale my tu skáčeme na mraku. My tu skáčeme na mraku a nič sa nedeje. Jej, Kerol, sme spolu v tíme. Ale čo máme robiť, čak ten mrak vôbec nefunguje? Ten mrak vôbec nefunguje. Haló? A zbierať guličky. Aha. A ktorý tým bude mať viac, tak ten vyhral. A vážne je tu disciplína, v ktorej zbieraš mrak? Áno. Hej, na to sa úprimne neteším. Nejaká blbosť. Ale sú to aj horšie disciplíny. To už som zistila. OK. Ježiš. The red team Do win. toho lobby padla, takže niekde od stropu. Niekto sa to volá Lucky. On nemá meno Lucky, on má nejaké ďalšie meno nad sebou. Ale čo je toto? No čo je toto? Nenachystalo sa to. Ja už som povedať. Konkrétne to povedať. Že ja už som pár hier hrala, ale... Á, my máme po niečom... Pardon, dáme hlas. Á, my máme po niečom A šlapať. toto sme nevedeli. Ja musím zbierať body. Jak sa babo? A ty si aká? Ja som s dortíkom. Well done, the blue team wins. Vlastne seklo. Vyhrali sme. Prosím? Že vyhrali sme. Ako modrí. Ja to nepočujem. Že modrí sme vyhrali. Solo Swordsman? What? Nie sú všetci totálne dolagovaní. No. Tak dáme poslednú disciplínu. Cítim jak svetovaná. Posledná disciplína, Kerol. Vysvetli, o čo tu ide. Vysvetli, o čo tu ide. Ja neviem, práve sme tu skončili. Človeček, tu je nejaká To, čo si hrala predtým, Je tu nejaké drevo. Aha. prečo som niekde v strede prázdnoty, totálne nikde. Nejaký klobúčik máme stáť, alebo čo? Čo? Na tomto sa akurát resetuje lobby. Počúvaj, ale... Ja sa resetnem, lebo Ale o čo máme tu robiť? podáme teraz úplne poslednú disciplínu a zabalíme to. Ale čo máme robiť v tejto? Neodpovie Kerol? Kerol Ja neodpovie. neviem, ale to je len... Congratulations, level 3. A čo za tie pointy viem kúpiť? Čo viem kúpiť za tie pointy? Mám všetko dolagované, všetci stojíte na mieste a bežíte. Kerol? No, Že čo za tie coiny? Pointy teda. poďme dáme poslednú. No ja sa ťa pýtam, čo s tými coinami, ktoré dostávam? Nejaké... Vypadávaš. Aha, ja som myslela, že do tých práve, že mám ísť. Sudov si nemal ísť? Neviem. A ja žijem. Ja, v sude. OK. Ja, ono nás to tu bráni ten súd.
Už není súd. No neviem, tak daj mi poslednú. No, ja už akurát hrám. A video už máš 20 minút. Čo? Dobre, tak ja si myslím, že pre toto video by to mohlo byť všetko. A uvidíme sa pri ďalšom, takže ahoj. Čaute.